Prvý bod je, že musíme si chrániť svoje zdravie, tak preto používame pracovné okuliare, ktoré sú nastavené na vlnovú dĺžku toho laser, ktorý konkrétne tu máme. Čiže keď si dáme pracovné okuliare, druhý krok je, že už počas rezania nesmieme otvoriť pracovný priestor, tu na vnútri behá ten laserový lúč a počas práce nesmieme otvoriť žiadne dvierka. Nesmieme laser opustiť, to znamená, že stále musíme byť v priestore blízko lasera a kontrolovať, či náhodou sa niečo neznietilo a nezačalo horieť. A keby začalo horieť, tak máme po ruke hasiaci prístroj a musíme to hneď uhasiť. V prvom rade musíme vypínať týmto vypínačom laser. Postup zapínania, tak prvé zapneme vlastne vodné chladenie na týmto zapínačom na tomto čerpadle. Druhý krok zapneme laserový vyrezávač ako zariadenie. A tretí krok zapneme filter, vzduchový filter, ktorý nám vlastne filtruje ten dym, ktorý vzniká počas horenia. Vzhľadom na to, že tento laser nemá automatické zapínanie kompresoru, ktorý kompresor potrebuje na to, aby sa ofúkovala šošovka, tak tu nám musíme ešte počas rezania zapnúť aj ten kompresor, lebo ináč zničíme šošovku, ktorá je dosť drahá. Takže toto je všetko na začiatok, aby sme mohli začať pracovať. Teraz si prejdeme, akým spôsobom dostaneme to, čo chceme vyrezať do lasera. Pokiaľ chceme len gravírovať, tak stačí aj bitmapa, ale pokiaľ chceme rezať, tak potrebujeme mať vektor. V našom prípade tu nám máme nejaké logo, ktoré má aj výplň, čiže výplň musíme vypnúť, zapnúť len obrysy. Musíme skontrolovať, či je hrúbka čiary headline. A keď je to hotové, tak potom vlastne označíme, čo chceme a stlačíme tlačítko tlačiť. Zase, keď sme pri tlačítko tlačiť, tak sa nám objaví taká obrazovka na nastavenie drivera, tak tam musíme ísť do vlastnosti a tam si musíme nastaviť výkon. Podľa tabuľky a podľa materiálu si nastavíme rýchlosť a výkon. A keď to máme hotové, tak potom zase dáme, že preview, čiže pohľad, kde už je plocha lasera, kde ešte môžeme urobiť konečné úpravy, poposúvať a stlačíme ešte raz, že pošli na tlačiareň. Na displeji laserového vyrezávača skontrolujeme, či ten súbor došiel a podľa výkonu a rýchlosti vieme aj skontrolovať, či to sedí tak, jak sme si nastavili. Keď to máme skontrolované, tak vložíme ten materiál a zaostríme laser takým spôsobom, že máme nejaký etalón, ktorý položíme na určené miesto a tlačítkom zvyšujeme výšku stola, kde je vložený materiál, tak aby ten materiál bol presne vzdialený od lasera 2 palce. V našom prípade, lebo šošovka je dvojpalcová a ideme s tým stolom hore. A keď už je to tesné, tak pomaličky ideme dole, aby sa to uvoľnilo. Vtedy to máme nastavené, akože, že sme v ohnisku, ako pracovný stôl je v ohnisku šošovky. Keď to máme urobené, tak ešte skontrolujeme, či máme vypnutý laser a pre istotu pustíme štart len bez lasera na sucho, že či ten pohyb hlavy sedí s našim materiálom. Keď už aj toto je hotové, tak môžeme zapnúť laser, skontrolujeme, či máme vodné chladenie, skontrolujeme, či máme filter zapojený a trošku pridáme a nesmieme zabudnúť v tomto našom laseri zapnúť kompresor. Keď to máme všetko urobené, tak môžeme tlačítko štart a kontrolujeme, či ide všetko v poriadku, či není veľký dym. Keď je veľký dym, tak pridáme trošku na filtry a keď už je veľmi veľký dym, tak alebo dáme pauzu, nech sa to odfiltruje, alebo musíme skontrolovať, či filter, či je všetko v poriadku, či nemáme veľmi veľký výkon. Keď laser dokončí prácu, zapípa a vtedy počkáme chvíľou, aby sa ten dym odsal a už keď
vidíme, že ten dym tam není, tak môžeme otvoriť priestor a vybrať to, čo sme vyrezali.